Pekný deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej besede poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia. Dovolte mi rovnako privítať aj prítomných pánov poslancov, ktorí budú reagovať na mimoriadnu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky. Poprosím o úvodné slovo predsedu strany Smer SD Roberta Fica. Ďakujem pekne. Dámy a páni, strana Smer sociálna demokracia správne a jasne reagovala na nebezpečenstvo, ktoré sa zvyšuje každým dňom, vykupovania poľnohospodárskej pôdy, lesnej pôdy a ďalších nehnuteľností nielen zahraničnými subjektmi, ale dnes už aj inštitúciami, ktoré sú pod priamou kontrolou iných štátov. Nie je dnes žiadnym tajomstvom, že Maďarsko ako štát už kúpil niekoľko historických nehnuteľností v Košiciach a že momentálne je iba odložený plán, pokiaľ ide o podporu skupovania poľnohospodárskej a lesnej pôdy na Slovensku a v ďalších 6 krajinách. Smer sociálna demokracia preto využil inštitút návrhu na zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady, na ktorej sme chceli prerokovať návrh uznesenia, ktorý sa týka práve tohto obrovského nebezpečenstva. Zdá sa nám, že slovné spojenie národno-štátny záujem tejto vláde nehovorí absolútne, ale že absolútne nič. Ak sa chcú vyhovárať predstavitelia vládnej koalície, že téma nie je aktuálna, pretože v súčasnosti Maďarsko prerušilo svoje plány so skupovaním poľnohospodárskej a lesnej pôdy na Slovensku, tak sa mimoriadne vládna koalícia mýli, pretože je to len otázka času. My sme niekoľkokrát komunikovali, že maďarská vláda veľmi pozorne vníma slabosť a prakticky neexistenciu silnej vlády na Slovensku a bude chcieť túto slabosť v hodnom čase aj primerane využiť. Dovolte mi 2-3 slová na odôvodnenie tohto návrhu. Môžem rovnako potvrdiť, že Smer sociálna demokracia bude iniciovať zmenu ústavy Slovenskej republiky, ktorá bude viesť k významnejšej ochrane poľnohospodárskeho a lesného pôdneho fondu. V čase, keď bol Smer sociálna demokracia vo vláde, sme boli svedkami pokusov vyvážať z územia Slovenska pitnú a minerálnu vodu. Okamžite sme zareagovali a zaradili sme do ústavy Slovenskej republiky článok, ktorý zakazuje vývoz pitnej a minerálnej vody zo Slovenska potrubiami alebo cisternami. A tento vývoz je možný len vo fľašiach, keď nejaká firma vyrába minerálnu vodu, môže ju samozrejme predávať aj v zahraničí. Ale chránime ústavu Slovenskej republiky naše obrovské bohatstvo, ktorým pitná voda určite je. Rovnako sme zahlasovali za novelizáciu ústavy, ktorá hovorí o tom, že pôda ako také je naše národné významné bohatstvo. Je to neobnoviteľná časť národného bohatstva a zasluhuje si veľkú pozornosť. Ale nie sú v ústave žiadne obmedzujúce ustanovenia. V roku 2014, keď bol Smer sociálna demokracia sám vo vláde, schválili sme zákon 140 z roku 2014, ktorý priniesol celý rad obmedzujúcich podmienok, kedy to bolo komplikované pre zahraničný subjekt skupovať poľnohospodársku pôdu na území Slovenska. Tí poslanci, ktorí dnes zarezali túto schôdzu, tí, ktorí netušia, čo to je národno-štátny záujem, podali návrh na ústavný súd a podarilo sa im zabezpečiť, že ústavný súd niektoré ustanovenia tohto zákona 140 z roku 2014 vyhlásil za protiústavné, čím v podstate urobil tento zákon ústavný súd bez zubín. Budeme naďalej trvať a tvrdiť, dámy a páni, že sú všetky predpoklady aj v rámci európskeho práva, aj v rámci ústavného rámca na Slovensku, aby sme mohli podobne, ako to je pri pitnej vode, chrániť našu poľnohospodársku a lesnú pôdu. Ako to chceme urobiť a o čo sa budeme opierať? Budeme sa predovšetkým opierať o to, že poľnohospodárska pôda a lesná pôda, teda fond lesný a poľnohospodársky, tvoria časť nášho územia. Teda je to nejaký prvok suverenity tohto štátu. A ak sa budeme pozerať na voľné skupovanie takejto pôdy do budúcnosti alebo aj z minulosti, tak ako keby sme formálne odkrajovali časť suverenity našeho štátu. Čiže pojem suverenity nám umožňuje,
aby sme chránili celosť územia vrátane poľnohospodárskej pôdy a lesnej pôdy. Druhý významný argument spočíva v tom, že už pri schvaľovaní ústavy sa v článku 20 objavuje celý rad obmedzení vlastníckeho práva, kedy môže štát aktívne pristúpiť a chrániť to, čo štátu patrí alebo čo je na území Slovenskej republiky. Jedným z takýchto obmedzujúcich opatrení je potravinová bezpečnosť štátu. Štát môže v mene potravinovej bezpečnosti štátu, ako aj v záujme iných národoštátnych záujmov, pristúpiť k takým obmedzeniam, ktoré znemožnia skupovanie poľnohospodárskej pôdy alebo lesnej pôdy zahraničnými subjektmi, nehovoriac o subjektoch, ktoré sú priamo riadené aj inými cudzími štátmi. Preto, využijúc precedens z článku 4 ústavy, ktorý hovorí o ochrane pitnej vody, využijúc precedens, ktorý je článku 20 ústavy Slovenskej republiky, ktorý hovorí o možných obmedzeniach a rôznych opatreniach, ktoré môže štát prijímať na ochranu svojich národnoštátnych záujmov, určite ponúkneme Národnej rade Slovenskej republiky takéto riešenie a budeme chcieť od Národnej rady, aby sa takýmto návrhom ústavnej zmeny aj zaoberala. Dámy a páni, nebudem komentovať správanie sa poslancov vládnej koalície, pretože hovoriť v týchto dňoch, v týchto týždňoch a mesiacoch o tom, že by tu vôbec existovala nejaká vláda, že by tu existovala nejaká vládna koalícia, že by tu existovala nejaká vládna moc, je nemožné. Slovensko je v bezvládí a čo je nebezpečné, Slovensko ide do obrovskej katastrofy. Ak nie je schopná vláda Slovenskej republiky zabezpečiť ochranu národno-štátnych záujmov a skupovanie slovenskej pôdy a slovenských lesov je to, čo ohrozuje národno-štátne záujmy Slovenskej republiky, musí úlohu vlády prevziať Národná rada Slovenskej republiky parlament. Ak v tom parlamente nemá mať iniciatívu vládna koalícia alebo nechce a nič jej národno-štátne záujmy nehovoria, musí byť na opozícii, aby s takýmito iniciatívami aj prichádzala. Preto oznamujem, že s touto iniciatívou prídeme. Môžem už aj povedať, že táto téma je pod odbornou kuratelou našeho podpredsedu Richarda Takáča, ktorý bude aj túto zmenu ústavy predkladať v Národnej rade. Druhá téma, dámy a páni, ponuka Richarda Sulíka ako riešenie na problémy s energiami, že treba v detských izbách dať dole žiarovky, alebo teda vyšrobovať žiarovky, to už je vrcholom ľadovca hlúposti, arogantnosti. Ja neviem, či bol zase svetovaný, alebo aký mal problém Sulík, to už neviem, ale stačilo. Jednoducho stačilo. To je výsmech. A znovu by som pripomenul, že nech sa nečuduje, a hovorím to obrazne, ak chytí pán Soták v Podbrezovej prvú trúbku, ktorú tam vyrobili a dobre trafí Sulíka po chrbte, lebo nič iné si tento človek za svoju mieru arogancie nezaslúži. Všimnite si, je im to úplne jedno. Sú tu fabriky ako je Dusolšala, Podbrezová, ktoré majú svoju tradíciu, ktoré majú obrovský význam. Ľudia sa trasú od strachu, čo s nimi bude od januára, pokiaľ ide o ceny energie, ale oni majú v paži, absolútne v paži. Akorát sa tak navzájom vydierajú, že kto prvý odíde z vládnej koalície, alebo kto lepšie využije dnes rozpočet ako vydieranie. Nám nezostáva nič, dámy a páni, sme to avizovali včera. Máme 30 podpisov k dispozícii v tomto okamihu. Dnes od poludnia bude podaný návrh na vyslovenie nedôvery Sulíkovi ako ministrovi hospodárstva za absolútne nezvládnutie riadenia rezortu ministerstva hospodárstva. Ale sú tam aj také momenty, ako je otázka samozrejme energií, otázka nezvládnutia svetovej výstavy v Dubaji, kde sme prišli k obrovskej hanbe. Ale sú tu veci, ktoré nás zaujímajú. Nás zaujíma vzdelanie Sulíka, rovnako nás bude zaujímať, ako to je vzťah medzi ním a Plačkovou, pretože Plačková mu zabezpečovala veľmi silnú mediálnu podporu. A rovnako nás bude zaujímať, ako je to so Slovenskou poštou, kde Sulík má svojho nominanta, tou poštou, ktorá dodáva obrovské štátne zákazky udavačovi a kajúcnikovi Makovi. Ale je to predovšetkým absolútne nezvládnutie energetickej krízy, nezvládnutie riadenia rezortu hospodárstva, dôvody, pre ktoré dnes tento návrh je podaný. Ja verím, že tá 7-dňová lehota bude využitá tak, že schôdza Národnej rady bude budúci týždeň počas rokovania riadnej schôdze Národnej rady. To sú dve základné posolstva v tieto hodiny. Richard, poprosím ako podpredseda, ktorý mal predkladať tento návrh o pár slov. Dámy a páni, by som doplnil pána predsedu Roberta Fica, kde by som povedal, že snažili sme sa predložiť
uznesenia. Chceli sme rokovať o tom, aby sme rozprávali o tom, ako chrániť pôdu a lesy na Slovensku. Paradoxom a najväčším na tomto je to, že strana Smer sociálna demokracia v minulosti vždy, keď vládla, preukázala schvaľovaním zákonov, ako bolo spomenuté z roku 2014, ako sme sa snažili a chceli sme chrániť pôdu, aby sa nedostávala do rúk nejakých zahraničných investorov. Tento zákon zmarila opozícia, vtedajšia opozícia, terajšia koalícia, ktorá tento zákon napadla na ústavnom súde. Tak ako povedal predseda Robert Fico, pracujeme na legislatíve tak, aby sme prijali ústavný zákon, ktorý by chránil pôdu a lesy ako také, tak ako sme v minulosti schválili aj ústavne chránenú vodu, ktorá je našim nerastným bohatstvom. Myslím si, že všetci si uvedomujeme, že pôdu nevyrobíte, pôdu nenafúknete, pôda je obmedzená. A preto je potrebné, aby sme túto pôdu a tak ako aj lesy chránili. Patríme asi medzi tri krajiny, ktoré nedostatočne v rámci Európskej únie chránia a legislatívne chránia pôdu. Sú ostatné krajiny Európskej únie, ktoré túto pôdu legislatívne chránia o mnoho viacej ako my na Slovensku. Chceli sme o tomto diskutovať, ale bohužiaľ vládna koalícia nevie, ako chrániť, nevie argumentovať, preto vždy pri takýchto schôdzach nám tieto schôdze neotvárajú. My sme chceli hovoriť aj o tom, ako upraviť limity pri nadobúdaní pôdy jednotlivými záujemcami, či fyzickými alebo právnickými osobami, kde sme chceli toto nadobúdanie obmedziť na konečného užívateľa, aby sme sa vyhli tomu, že sa budú niektorí zahraniční schovávať za slovenské spoločnosti. Samozrejme, sme chceli riešiť aj predkúpne právo pre Slovenský pozemkový fond, pre obce a mestá z hľadiska nadobúdania tejto pôdy. Samozrejme, sme chceli dopracovať a možno, že vyšpecifikovať aj to vytknutie z Ústavného súdu pri zákone 140 z roku 2014 a možno, že ho spraviť ešte lepším, tak aby bol v platnosti. A samozrejme, obmedziť nakupovanie zahraničnými vlastníkmi, rôznymi fyzickými osobami alebo súkromnými, tak ako to je napríklad aj v Maďarsku. V Maďarsku Slovák nedokáže nakúpiť pôdu a tí, čo tam nakupujú pôdu, domáci, sú obmedzení, či je to pri fyzických osobách, právnických, na poľnohospodárske účely, sú limitovaní určitou výmerou. Takže toto sú kroky, ktoré chceme spraviť a myslím si, že je potrebné spraviť všetko preto, aby sme ústavným zákonom, tak ako chránime vodu na Slovensku, aby sme chránili aj pôdu a lesy. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Kostolníková teatri. V čom bude ten návrh iný, aby vám teda prešiel? V čom bude iný? Ten návrh na ochranu pôdy. Pani redaktorka... Tak, ako to vtedy neprešlo. Aby to ústavný súd jednoducho nezamietol. Áno, dobre. Predovšetkým si uvedomte, že o čom rozhodla táto vládna koalícia. Táto vládna koalícia rozhodla o tom, že ústavné zákony nemôžu byť posudzované Ústavným súdom Slovenskej republiky. Preto my navrhujeme nie prijať obyčajný zákon. To, čo sme teraz spomínali, bol zákon číslo 140 z roku 2014. To bol zákon, ktorý bolo možné posudzovať z pohľadu ústavnosti na Ústavnom súde. My ale navrhujeme obdobu článku 4 Ústavy Slovenskej republiky, kde bude jasné obmedzenie možnosti zahraničných subjektov nadobúdať poľnohospodársku pôdu alebo lesnú pôdu. Čiže hovoríme o ústavnej zmene. Ak to bude v ústave, je to neprelomiteľné. A naviac sa opierame aj o právo Európskej únie, opierame sa o to, že táto pôda tvorí časť štátneho územia, že takéto obmedzenie je možné. Ideme s takýmto návrhom a uvidíme, ako sa k tomu postaví vládna koalícia, ale škoda hovoriť o vládnej koalícii. Vôbec škoda hovoriť, či existuje nejaká vládna koalícia. Takže v tomto je ten principiálny rozdiel. Bude to jasný zákaz odpredaja štátnej pôdy, poľnohospodárskej pôdy a lesnej pôdy do zahraničia. Tak, ako to je pri pitnej vode,
Pri pitnej vode tam bola jedna výnimka, pokiaľ si pamätám, humanitárne dôvody, že keď náhodou bolo treba pomôcť niekomu, tak tedy by to prichádzalo do úvahy. Viem si predstaviť, že by mohli byť nejaké malé výnimky, ktoré by potom upravoval zákon. Ale principiálne, ústavnoprávne zakázať možnosť nadobúdať pôdu na Slovensku zahraničnými subjektmi alebo firmami, kde konečným užívateľom preukázateľne je zahraničný subjekt. Ja by som doplnil. Máme veľkú obavu, ako sa k tomuto postaví vládna koalícia, tak ako sa postavila. Mali sme možnosť teraz vidieť aj tieto schôdzi, kde už spomínaný Richard Sulík a strana SAS, kde jej poslanci v Národnej rade teraz aktuálne nemajú problém vyhlasovať to, že na čo nám je slovenská pôda a slovenské lesy, že všetko treba predať, aby toto všetko vlastnili súkromné spoločnosti a súkromníci. Toto vyhlasujú poslanci za Sasku v Národnej rade a ja mám preto veľkú obavu, ako sa postavia k takéto novelizácii ústavy Slovenskej republiky, aby sme chránili pôdu a lesy. Čo v prípade pôdy, ktorá je vlastnená súkromnými osobami? Kým? Súkromníkmi. Áno. Obmedziť nadobúdanie. Pani redaktorka, pôda bez ohľadu na to, či patrí súkromnému vlastníkovi alebo patrí štátu, je to napríklad v Slovenskom pozemkovom fonde, je súčasťou štátneho územia Slovenskej republiky. Je mi ľúto, ale toto obmedzenie sa bude týkať aj vlastníkov súkromných poľnohospodárskej a lesnej pôdy. Nie je možné, aby nadobúdal zo zahraničia subjekt poľnohospodárskú a lesnú pôdu, a už vôbec nie je možné, aby na to ešte existovali aj štátne programy, ako vidíme v Maďarsku, hoci v tomto okamihu je tento plán prerušený. Že pôda sa bude môcť predávať a scudzovať len v rámci územia Slovenskej republiky. Lebo je súčasťou štátneho územia, to je naša filozofia. Bude potom štát povinný odkúpiť takúto pôdu? Keby ju chcel napríklad predať súkromný vlastník a nikto od neho nechce kúpiť? No keby to nemohol predať zahraničným subjektom. A prečo by to mal štát od niekoho kupovať? Jednoducho, ak máme v ústave, to je presne ako s pitnou vodou. Sme povedali, že pitná voda nemôže byť vyvážaná do zahraničia potrubiami alebo cisternou. Nebude to môcť predať. Buď si nájde nejakého kupujúceho na území Slovenska alebo do zahraničia, to jednoducho nebude môcť predať. Nie je možné, aby sme žili tak, pani redaktorka, že žijete niekde v nejakej lokalite Slovenska a zistíte, že položíte nohu na chotár, ktorý je od vás vzdialený 200 metrov a ste na dánskej pôde. Potom položíte vľavo na chotár a ste na francúzskej pôde. A potom dáte nohu ešte niekde dozadu a ste na maďarskej pôde. To je čo za štát? Štát nemôže dovoliť, aby došlo k veľkému skupovaniu takéto pôdy. Jednoducho to nie je možné. Ani to nie je zdravé. No, skúste ísť do Francúzska a kúpiť si tam pôdu. Vás budú hnať čapicami, ak budeme hnať v nedeľu na našom mítingu túto vládu v Rimavskej sobote. Nemáte šancu, choďte do Maďarska si kúpiť pôdu. A my nemáme, my sme to urobili v tom zákone 140 z roku 2014, ale dali to na ústavný súd a ústavný súd povedal, že tie obmedzenia nie sú v súlade s ústavou. Tak to urobíme formou ústavného zákona. Sorry, nebude sa predávať pôda. Doma predávaj koľko chceš, ale nebude sa predávať do zahraničia. To je náš návrh. Čo urobia títo tu hore z vládnej koalície, nemám tušenia. Dobrý deň, Proger TV. Prečo ste teda neprišli s tou zmenou ústavy, aj potom, ako to, ako ústavný súd, ten zákon 140 z roku 2014 pozastavil? Pretože všetko sa udialo až v roku 2019-2020, pán redaktor. V roku 2019 nadobili účinnosť tieto rozhodnutia ústavného súdu, a to už bolo bezprostredne pred parlamentnými voľbami. Ja som inak, ako ste si možno všimli, nebol predsedom vlády. Takže keby som bol predsedom vlády, asi by som konal inak, ale teraz to nie je žiadna výhorka. To je úplne čerstvé. To je prelom roku 2019-2020, preto hovoríme teraz. A ten aktualizačný moment je program, ktorý vyhlásilo Maďarsko. My sme presvedčení, že aj tlak, ktorý sme spustili, a krik, ktorý sme spustili, napomohol k tomu, že došlo k prerušeniu tejto iniciatívy. Čiže reagujeme úplne vecne. A nám nemôže nikto vyčítať. Pitnú vodu sme ochránili, zákon sme prijali a ešte sme aj povedali, že poľnohospodárska lesná pôda tvoria dedičstvo, národné bohatstvo Slovenskej republiky. Ideme presne podľa našeho plánu. Ešte na to nadviažem. Nie je problém to, že to dnes tak dopadlo, že vám neotvorili mimoriadnu schôdzu. Aj to, že ste s tou iniciatívou prišli neskoro, predsa len ešte pred vami na to poukázal minister zahraničia. Neprišli ste s tou témou a to medzi tým sa vyriešil. Pán redaktor, vy žartujete. My o tom hovoríme dávno.
Ešte prvý, kto na to začal reagovať pod našim tlakom, bol Korčok, keď sa začal na to pýtať. Ale však zase buďte úprimní, čo Korčok navrhoval. Korčok navrhoval monitorovať, čo všetko sa vlastne ide predať do toho Maďarska a že Maďari majú hlásiť, čo idú kúpiť. Nie, my hovoríme nie, že im bude, že budeme od nich brať informácie, čo kúpujú. My chceme zakázať ústavnoprávne tento krok. Takže hovoriť o tom, že táto vláda niečo urobila, prosím vás, keď sme nekričali, tak ani na to neprídu. Mohli prísť na túto schôdzu, otvoriť ju a povedať. Prečo to neurobili? Prečo tu nie sú? Keď to je taká dôležitá téma. Aj v programovom vyhlásení vlády to majú napísať. Viete, to je hovoriť bránica. Tak akože z rukou na srdce ani vy ste neotvárali takýmto spôsobom. Čo sme neotvárali? Opozičné schôdze. My sme neotvárali schôdzu? Opozičné schôdze. Áno, no tak ale takáto téma nikdy nebola na stole. To je téma, ktorá je tak dôležitá pre tento štát. Ale v poriadku, ja sa teraz, pán redaktor, máte pocit, že sa hádžem o zem ako trojročné decko, ktoré nedostalo cukrík? Nehádžem sa o zem, ja som realista. Toto je potvrdenie, že nevedia, čo to je národno-štátny záujem. My vieme, v akom stave táto vládna koalícia je. My si myslíme, že Slovensko potrebuje vykúpenie, a to vykúpenie je v podobe predčasných parlamentných volieb. Musí prísť nová vláda. My s touto vládou budeme bojovať. Našou povinnosťou je na veci upozorňovať a celý tento problém, podobne ako s energiami. My kričíme o energiách koľko mesiacov, pán redaktor? Povedzte mi, čo ponúkli za tie mesiace tým firmám a tým ľuďom? Že sa teda má vyskurtkovať žiarovka v detskej izbe. To bolo jediné také, čo malo logiku v úvodzovkách od pána Sulíka. O tomto istom hovoríme dookola stále, takže nám vyčítať, že sme prichádzali po funuse, to nie je korektné. Dobrý deň, Martin Prúčka, Markíza. Na ten problém nebol len o pôde. Pondelok sa stretol s Viktorom Orbánom Eduard Heger, vraj sa o tom rozprávali. Potom pán Orbán spravil ústupok, že pôdu teda skupovať nebudú, prislúbil. Ale jednalo sa tam aj o ďalšie veci, okrem skupovania budov, aj o to, že k nám už dlhé roky tečú desiatky miliónov forintov do rôznych zoskupení alebo občianskych združení, ktoré sú blízko aj politikom. A promaďarskí politici tvrdia, že vlastne Orbán iba supluje slovenskú vládu, že nedostatočne podporujeme tie regióny. Teraz by chcel napríklad pán Dimeši vyčleniť 300 000 ročne pre Čemadok. Čo si myslíte o takýchto návrhoch? No, pán redaktor, predovšetkým uznajte aspoň to, že pán Heger hovoril s Orbánom o veci v čase, keď už bola zvolaná mimoriadna schôdza Národnej rady. Aby bolo úplne jasné, čiže Heger bol absolútne pod tlakom. A nechápem, prečo nezverejnili tento rozhovor. Prečo teda nešli spolu na tlačovú konferenciu a nepovedali, toto je problém, poďme ho riešiť. Ja veľmi, veľmi by som diskutoval o tom, že či Heger mal vôbec odvahu mu niečo povedať. Takže o tomto ja veľmi, veľmi pochybujem. Ale to teraz nie je podstatné v tejto situácii. Podstatné je, Heger konal pod tlakom mimoriadnej schôdze, ktorá už v tom čase bola zvolaná. K tej druhej otázke. Áno, sme svedkami, pán redaktor, toho, že tu sa podporujú napríklad aj podnikatelia. Viete, že dúfam, že nepoviem zle meno, myslím, že pani poslankyňa Bauerová na východnom Slovensku, mám tu kolegov z východného Slovenska, dostali nejaké dotácie priamo z maďarskej vlády na nejaké projekty, ktoré sa týkali poľnohospodárstva alebo nejaké podnikateľské aktivity. Vieme, že je tu neustála snaha, pokiaľ ide o vzťah maďarská národnostnej menšiny, byť aktívny zo strany Maďarska k tejto národnostnej menšine. Na to je odpoveď veľmi jednoduchá, treba to prebiť. No tak ak má s tým problém slovenská vláda, mala by to prebiť tým, že je aktívnejšia. No a viete, pokiaľ ide o toho pána poslanca, na ktorého ste sa ma teraz pýtali, on mi tak vril do pamäti jednou situáciou tu na Národnej rade, keď odišiel z miestnosti, keď začali hrať slovenskú hymnu. Myslím, že to bolo na začiatku, keď sa začala hrať hymna na začiatku schôdze a on vtedy odišiel preč. Myslím, že teraz sa ho na to aj pýtal jeden redaktor jednej televízii, že na akú ústavu teda prisahal. Či prisahal na Maďarsku alebo na Slovenskú ústavu. To je vec aktivity štátu. My sa nehneváme na Orbána. Ja sa predsa na Orbána nemôžem hnevať, že pomáha svojim, akože svojim maďarským podnikateľom na území Slovenska. To sú jeho ľudia. Môžeme sa hnevať na Orbána, že dal dohromady nejaké peniaze a chcel kupovať pôdu na Slovensku. Nie, on len využíva slabosť krajiny ako také. Ale to by som teraz nejako nekomentoval, ak máme národnostnú menšinu Slovensku, Maďarsku, my, hoci ona nie je ani zďaleka taká aktívna, tak to sa nedá porovnať, tak tiež by naša vláda mohla podporiť slovenského podnikateľa, ktorý žije v tej slovenskej národnostnej menšine, ako to robí Orbán vo vzťahu k Maďarsku. Nás trápi teraz voda, pôda a lesy. Toto sú najvýznamnejšie veci. A aj to neviem, či je správne, viete, keď sa kupujú tie historické budovy. V Košticiach boli kúpené historické budovy priamo maďarskou vládou.
Tiež sa mi to nezdá byť úplne košer. Nemyslím si, že by niečo, čo je súčasťou aj kultúrneho dedičstva, napriek tomu, že to je spojené v minulosti s Rakúskom, Uhorskom alebo Uhorskom, je to na území Slovenskej republiky. Slovensko má svoje štátne hranice, je to suverénna krajina. Nemali by sme pripúšťať takýto výpredaj nehnuteľnosti tohto typu. Áno, vnímame tieto aktivity, ale na Orbána sa nikto z nás nemôže hnevať. To je len prejav slabosti tejto vlády. Si pamätáte, pán redaktor, my sme urobili v minulosti veľmi náročné kroky vo vzťahu k Maďarsku. Kroky, ktoré neboli jednoduché. Raz sme povedali maďarskému prezidentovi, že nie je vítaný na území Slovenska, ak prišiel robiť politiku na súkromnej návšteve. A otočil sa na moste a vrátil sa naspäť. Pamätám si mimoriadne napäté stretnutia, ktoré boli s maďarskými premiérmi. Ale potom sme vložili veľmi veľa do dobrých vzťahov medzi Maďarskom a Slovenskom. Slovensko-maďarské vzťahy neboli predmetom volebných kampaní už dvakrát za sebou. Toto si želám. Ak je praktický problém, ako je pôda lesy, poďme to riešiť prakticky, ústavnou zmenou a je to vybavené. To by nemalo v žiadnom prípade zvyšovať napätie medzi krajinami, lebo aj my chceme, aby ľudia dobre žili aj na Slovensku, aj v Maďarsku, aby sme si dobre rozumeli. Viete, ak je dobre, keď teraz idete niekam do Dunajskej Stredy alebo do Komárna a vidíte, tí ľudia normálne komunikujú, žijú, o toto nám musí ísť. Žiadne napätie nech tu nie je. Ak možno, tak ešte k inej téme. Budúci rok nás čakajú spojené voľby. V Bratislave už vznikla aj nejaká predvolebná koalícia. Vy rokujete o nejakých koalíciách, o nejakých spoluprácach? Tak to máme. Samozrejme, že rokujeme. Máme svoje predstavy, pokiaľ ide o voľby do VUC. Myslím si, že v každom kraji to bude individuálne, pretože každý kraj má právo sa dohodnúť, čo je pre daný kraj najlepšie riešenie. Nebudeme brániť našim predstaviteľom v kraji, aby prijímali rozhodnutia, ktoré sú dobré pre daný kraj. Nebudeme v žiadnom prípade určite kopírovať súčasnú štátnu situáciu, ktorá je v politike. To sa takto nikdy ani nerobilo. My sa ale teraz sústredujeme, pán redaktor, predovšetkým na razantnú ľavicovú opozičnú politiku a od toho sa bude odvíjať aj náš postoj potom ku komunálnym voľbám. Viete povedať nejaké priority, napríklad kampane? Aké komunálnej kampani? Aj komunálne. Pán redaktor, mojou prioritou je poslať túto vládu do čerta čo najrýchlejšie. To je moja priorita. V tomto okamihu naozaj nie je moja priorita hovoriť o regionálnych programoch. To je vecou už potom kandidátov na županov a na jednotlivých ľudí. Nuž, tak sa pozrite, ako komunikuje táto vláda s mestami, obcami a vyššími územnými celkami. No nijako. Minimálne by som odporúčil novej vláde, ktorá príde, že sa musí vrátiť k osvedčenému sociálnemu dialogu. My sme vždy pred kongresmi alebo snemami z MOSu mali veľmi náročné rokovania, veľmi náročné stretnutia. Pozrite sa, ako dnes vyzerá sociálny dialog. Sociálny dialog neexistuje, pretože táto vláda nevie, čo je to sociálny dialog. Oni si myslia, že to sú povinné stretnutia, ktoré musia robiť zo zákona. Nie, to sú stretnutia, ktoré sú povinné kvôli obsahu, lebo vedia sa dohodnúť na významných kompromisoch. Spomínali ste kandidátov na županov, posledná otázka. Máte už teda nejakých ujasnených, napríklad pán Blanár, budete kandidovať vy? Pán redaktor, mám takého múdreho bratranca, ktorý mi vždy povie, keď sa mu niečo na mne nepáči. Robert, ty si taký plitký ako potok. Prepáčte, to sa teraz na vás hodí absolútne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pekne, prajeme pekný deň.